Ahojte ľudia, ja som pri top 10 Romanovita. Vás prinesť v večernom vlogu. Dneska tu teraz ležím aj s mojím psíkom. Vám ho ukážem. Ležíme tu spolu. Spoločne ležíme a chcel by som oznámiť, že už budú vydávať sa kvalitnejšie videá. Bude ich už viacej ich natáčať a začneme nejaké hry. Ach, je akurát tak polnoc. Ja som strašne unavený. Dneska som išiel na výlet na Červený kameň. A sme boli až teraz sme pred chvíľou došli. Z obchodu. Bratislavy a chcel by som oznámiť ešte jednu vec, že bude aj kázať Čalinčo. Môžeme si spraviť niekedy v sobotu, v nedelu, rané vloby, v piatok. V piatok asi nie, ale v sobotu, áno, v nedelu tiež. Mohli by takéto viacej týchto Čalinčov a takéto veci. Takže tak. A potom by som tu ešte mal jednu vec. Tieto videá, čo som natočil, bude potom aj Slitherio, Modern Warfare, Call of Duty 2 a tak, Call of Duty 4, to nebudem aj Battlefield, to tiež nebudem. A tak, takže čaute, ľužím sa s vami.